Prečo mám vo videách najčastejšie slnečné okuliare? Ty podľa mňa vieš. Neviem. OK, tak ja ti to pozri sa. Ty reálne vlastne vidíš seba v tomto displeji. Áno. To znamená, že bez okuliár máš tendenciu sa nepozerať na divákov, vieš čo myslím? Ale na displeji, že ty si ostrý. Vieš? A keď si dáš slnečné okuliare, vieš, tak nie je vidno, že kam sa pozeráš. A divák si vidia, že pozeráš do kamery. Presne. Nemáš nič teraz na program. Nie. Nejdeme do nejakého nákupného centra pozrieť nejakú kameru už solidnú? Keby sa to dalo. No, záleží, keď mi povieš, že brácho, nemám čas, idem strihať video, ja poviem, že OK, dobre, čau. Ne. Dobre, odchádzam? Nie. Odchádzam? Nie. OK. Dobre, dáme sa dokopy, ideme do nejakého nákupného centra a toho mobilu, na ktorý natáčaš, sa zbavíš a bude tu na trojnožke nejaká solidná kamera, nech to už má urobeň. A spoliehaš sa v tomto trochu na mňa, akože, že čo vyberiem, že čo ti poradím? Tak. Ešte na jedno miesto by som ťa chcel zobrať, lebo podľa môjho názoru by bolo ešte veľmi fajn, keby sme navštívili optiku. Vieš prečo? Ďakujem. Ty to všetko vieš, tak? Áno. Páčia sa ti tie moje okuliare? Áno. Možnosť A. Dám ti ja moje okuliare. Možnosť B. Ja si nechám svoje a tebe tu vyberieme nejaké, napríklad... Tieto frajerské. Čo hovoríš? To Ačko. Dalo by sa? Neviem. Jo, ďakujem. Nemáš vôbec za čo? A, tak ja si teda zoberiem, tak aby som ja mohol pokračovať, tak ja si asi zoberiem tieto tým pádom, hej? Tak. A to budú... Tak to má byť. To budú videnia. Keď už sme takto frajerskí a už sú tie videnia takto strmhľav stúpajúce hore. Čo keby si prišiel za mnou do Bratislavy? Nechám ťa v napätí. Že by sme spolu spravili nejaké video aj s nejakým dronom? Že by sme polietali trošku? Dalo by sa. Dalo by sa? Jasné. Je to dohodnuté? Bang. Takže Mako, vidíme sa v Bratislave. Čo by si ešte povedala na taký ako jemný bonus, ktorý som si pre teba prichystal? Že by si prišiel za mnou do rádia a niečo by si povedal tomuto Slovensku už. Čo si o tom myslíš všetko? Wow. Hej, normálne do vysielania. Super. Hej? Super. Takže ideme do fan rádia. Jasné. Nemáš vôbec začo. Zábery ti dám, hej? Jasné. Dobre. Čo by si chcel ty odkázať ľuďom, ktorí takto sedia na vozíku možno ako ty, majú to trošku zložitejšie v živote, ale ty napriek tomu máš akože tu v hlave všetko v poriadku, máš taký ten drive, že proste ideš za tým, čo chceš. Čo by si chcel odkázať ľuďom, ktorí tento drive nemajú? Nech začnú makať, lebo stojí to za to. Stojí to za to makať, nie? Áno, jasné. Ešte si nasaď, prosím ťa, tie okuliare, ktoré som ti daroval, množstvo. Super, teším sa, Mako. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu. Mier, láska, porozumenie. Tak. Čau. Čaute.